Tak vítame vás u ďalšieho vlogu aj s Emkou. A so Suskou. A dneska ideme zbierať čerešne. Ktoré sú Našich kamarátov. ktoré sú našich susedov. Tu bývame my a toto sú naši susedia. A ideme zbierať čerešne. To môžeme skákať na toho pošle. Mňau, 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 mňau. Mňau, mňau, mňau. A tu je rebrík. A naši rodičia. Dokonca nové rebríky sú to. No, Ukážaj na seba. Aha, jasné. to môžeme aj naraz. Máme reportáž o tom, ako... Dobre, aj také veľké. Ukážaj mi. Ideme zbierať čerešne. A povedz mi niečo o tých čerešniach. No, takže čerešne sú veľmi zdravé. A keďže naša sestra Hanka ostala doma pozerať jej obľúbený seriál aj náš, tak ideme natrhať čerešne. A čerešne sú veľmi zdravé a majú veľa vitamínu C. A Áno. Zuzka, teraz ty niečo povedz o čerešne? Že nezbierate ich takéto zelené. Nie. Toto auto červené. Emka tu ešte skáče na trampolin. Nie. To vlastne tým skákaním sa asi dostaneš do koruny stromov, ne? Daj, ja tu budem natáčať. Tak a ja leziem hore. To je také len na zavaranie. Počkaj. Lebo hore sú tie najlepšie, lebo ich najviac opálilo slnko. Áno. Červené. Ambície nemám ľudské. A napršalo na nich. Wow, krásne sú tam. No, Mám je som hladná. spí rohoch a tam sa asi končí. A ešte mám rada, keď je No. nedelu Emka tu práve pochutnáva si na výborných čerešniach. nepoznajú. Výborných čerešniach. A vás... Chceš, aby som ti nejaké zhodila? Tak to by si sa tresol čerešňou a bam. Chceš nejaké? Môžeš mi jednu podať. Chcela by som ochutnať. OK. Nájdem si tu najkrajš. Hovorím, že či má nejaký zošit k tomu, ale že to nesmie použiť. A že jak sa to máš naučiť, keď to nesmieš použiť? Dostala som čerešňu. Že sa to mám naučiť doma? Musíš to otočiť na seba. Ale nie odpisovať. A že, ale No. Jo. Takže Zuzka si pochutnáva na svoje čerešne. A ja si idem tiež. Ako by som si dala? My točíme video.